Pre rok 2010 naplánovalo oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu, okrem iného, prvé športové akcie medzi volebnými obvodmi Žarnovice. Premiérou mala byť súťaž obvod s obvodom v minifutbale v spolupráci s Mestským futbalovým klubom. Za družstva jednotlivých volebných obvodov mohli nastúpiť výhradne občania Žarnovice, ktorí ale nehrávali futbal pravidelne, súťažne. Do určeného termínu sa však prihlásilo len jedno družstvo. Po ďalších aktivitách a vďaka predsedovi oddielu malého futbalu MTK Tatran Žarnovica Robertovi Bocianovi sa podarilo vytvoriť spolu tri družstvá. Mali sa hrať tri zápasy, bola pripravená jedna hracia plocha a zabezpečený jeden rozhodca, František Rendla starší. Nechystalo sa ani občerstvenie, veď turnaj by bol odohraný ani nie za dve hodiny. Pre turnaj neveštilo nič dobrého ani počasie, keď niekoľko dní po sebe pršalo. Ako to s minifutbalom medzi žarnovickými volebnými obvodmi v roku 2010 dopadlo, tak to vám prezradí filmová reportáž televízie Panoráma. Ústiev aj volebných obvodov, vyzeralo to, že pomaly to zrušíme, lebo taká situácia. Že hrá sa 2x 15 minút, prestávky medzi tým maximálne bolo dobre skrátiť. A skrátiť sa to nedá? Nie. Že aj to štvrté družstvo prišlo, pretože ocenenia sú pre 4. Horšie je to s občerstvením, bolo zabezpečené, ale... Jozef, ešte praktickú poznámku, keď sme boli viacej pili, bolo by inak 8. Zelový jeden! Hop!
Dobre, poď sa, Michal. Ivan, pozor. Dám vás späť. Ivan, opatrne. Ivan. Dva jazdy tu. Daj mu to. Sám sa, sám. Michal, je bohatý tu. Predám som chcel, nie je už. Daj si na bolu. Baterku na hodinách. V sobotu 27. júna 2010 v Mestskom športovom areáli končila prezentácia pre súťaž Obvod s obvodom v minifutbale. Predseda oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžinier Jozef Piecka sa chystal žrebovať nasadenie do zápasov medzi tromi prihlásenými družstvami, keď sa dostavilo aj družstvo štvrté. Nakoniec sa teda systémom každý s každým na 2x15 minút hralo so štyrmi družstvami. Družstvo volebného obvodu číslo 1 pod názvom Tehelňa viedol z titulu funkcie poslanca Jozef Oslanec a turnaja sa zúčastnil aj druhý poslanec Marián Baláš. Obvod číslo 3, Kľakovská ulica, hral s poslancom Jaroslavom Ubertom a s lídrom Jaroslavom Považanom.
vedúcim družstva obvodu číslo 4 ulica Fraňa Kráľa, bol poslanec magister Stanislav Bielik a dušou mužstva Robert Bocian. Konečne družstvo obvodu číslo 7 Lukavica hralo pod vedením Andreja Hrica. Filmový záznam približuje prvé dve stretnutia medzi Kľakovskou ulicou a Lukavicou, skončilo s výsledkom 2-1, a medzi ulicou Fraňa Krála a Tehelňou, ktoré skončilo výsledkom 0-1. V prvom zápase sa hráči ešte ani poriadne nezahriali. Keď sa nezavinene zranil Alois Búry mladší z Lukavice a musela pre neho prísť sanitka rýchlej zdravotníckej pohotovosti. Aj keď sa v ďalšom priebehu turnaja miestami hralo ako o dušu, k ďalšiemu zraneniu už nedošlo. Hralo sa slušne a vôbec sa neprotestovalo. Bolo horúco a po skončení posledného zápasu začalo liať ako z krhly. Bez straty bodu vyhrala Tehelňa pred ulicou Fraňa Krála, Kľakovskou ulicou a Lukavicou. Všetky družstvá boli ocenené medailami, na miesto zemiakových sa udelovali menšie bronzové. Tehelňa si za víťazstvo odniesla ešte pohár. Thank you.